Dobré popoludne. Chcem vás srdečne pozdraviť z prvého tohtoročného zasadnutia Výboru regiónov v Bruseli. Výbor sa koná v pomerne dramatickej dobe a diskutujú sa dôležité témy. Čo sa stane s Európskou úniou po odchode Británie? Ako sa bude vyvíjať východná hranica? Spojené štáty prekresľujú obchodné dohody. To sú všetko veci, ktoré budú mať ekonomické, ale aj sociálne dopady na Európsku úniu, na nás Európanov, ale aj na nás Slovákov a aj na nás Bratislavčanov. A rozhodujúcimi sú práve rýchlosť a efektivita rozhodovania, schopnosť rýchlo a dobre vyriešiť problémy, ktoré sa rýchlo vynárajú. A tu si aj my v Bratislave budeme musieť položiť otázku, ako naše hlavné mesto Bratislava je pripravené na takéto situácie. Ako rýchlo vieme riešiť problémy rozvoja mesta, keď máme 15 stavebných úradov na 400 000 obyvateľov. Ako vieme stimulovať a podporovať vzdelávanie, keď školstvo na území Bratislavy je rozdelené do 4 štruktúr? Ako vieme pripravovať sociálne programy, keď sociálne veci sú tiež rozdelené do 4-5 štruktúr? Ako vieme budovať mesto, keď starostlivosť o majetok je rozdelená do 17 štruktúr? To sú veci, ktoré budeme musieť rýchlo vyriešiť, pretože keď ich nevyriešime my uspokojivo a dobre, obávam sa, že môže prísť niekto iný, ponúkne veľmi jednoduché riešenia, ale potom to už nebude ani diskusia, ani demokracia. Ale tomuto všetkému chceme predísť, aj o tom sa dnes diskutuje na výbore regiónov a ja o jeho výsledkoch budem samozrejme informovať aj doma v Bratislave.